exkluzívne hosťovanie Comedy Française v činohre SND. Hekuba nie je Hekuba. Strhujúci príbeh, v ktorom sa prelína antická tragédia s prípadom osobnej zrady zo súčasnosti. Mimoriadnu inscenáciu renomovaného francúzskeho režiséra Tiaga Rodrigueza uvedie Comedy Française v činohre SND v rámci svojho celosvetového turné. Hekuba nie je Hekuba. 20. a 21. septembra v činohre SND. Vstupenky na snd.sk. Generálny partner Tatrabanka.